Svätého. Amen. Anjel Pána zvestoval Panne Márii. A ona počala z Ducha Svätého. Zdravá z Mária, milosti plná, Pán s tebou. Požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Hľad, služobnica Pána. Nech sa mi stane podľa tvojho slova. Zdravá z Mária, milosti plná, Pán s tebou. Požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. A slovo sa telom stalo a prebývalo medzi nami. Zdravá z Mária, milosti plná, Pán s tebou. Požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Obľuduj za nás, Svätá Božia Rodička, aby sme sa stali hodní Kristových prisľúbení. Modlíme sa. Bože, z anjelovho zvestovania vieme, že Tvoj Syn Ježiš Kristus sa stal človekom. Prosíme ťa, vlej nám do duše svoju milosť, aby nás jeho umúčenie a kríž priviedli k slávnemu vzkrieseniu skrze Krista, nášho Pána. Amen. Sláva Otcu i Synu i Duchu Svätému, ako bolo na počiatku, tak nech je i teraz, i vždycky, i na veky vekov. Amen. Pán s vami, I s duchom tvojim. vážený náš Boh, Otec i Syn i Duch Svätý. Amen.